Hviezdy televízie Senzi spievajú pre vás. Z domu, ale srdcom sú s vami. Srdcom s vami. Takže ahojte priatelia, dovolte, aby sme vás pozdravili z našej skúšovne skupiny Alex. Keďže doba je taká, aká je, musíme skúšať a veriť, že budeme opäť koncertovať, lebo nemôže to trvať večne. Takže ideme na to. Koncert si môžete pozrieť už teraz na www.lepšisvet.sk. Srdcom s vami. Každý deň s inou hviezdou, každé 2 hodiny.